tomto videu ti vysvetlíme, ako môžeš zmeniť svoje výhody v Satoshi K, teda odmenu, ktorú dostávaš každý deň. V Satoshi K, ako ich môžeš zmeniť na Bitcoin z K, pretože Satoshi K má most, teda pár s Bitcoinom z K bez poplatkov za nulovú sadzbu. Takže prvé, čo urobíme, je stlačiť tlačidlo PancakeSwap, .finance v našom vyhľadávači týmto spôsobom. Vstúpime do PancakeSwap. Je veľmi dôležité správne napísať PancakeSwap.finance a uistiť sa, že je to napísané správne. Keď už sme v PancakeSwap, stlačíme tlačidlo pripojiť. Tlačidlo pripojiť nám slúži na pripojenie našej peňaženky. Keď pripojíme našu peňaženku, máme pár BNB, Cake, ktorý vidíte, a my musíme nastaviť pár, kde BNB musíme dať Satoshi K, ktorý už máme pridané do PancakeSwap a musíme pridať. Je napísané Cake, musíme pridať Bitcoin. Ak to nemáme pridané predtým, naučíme sa, ako to importovať. Je to veľmi jednoduché. Najprv úplne čo robíme, musíme ísť do správy tokenov, čo vidíte tam, alebo i na oficiálnu stránku Bitcoinu. Ideme tam, kde je zmluva, klikneme. Toto video je dobré na to, aby ste sa naučili, ako pridať token aj do PancakeSwap. Takže z zmluvy Bitcoin Mundo Finance ideme sem na BZS Scan, skopírujeme odkaz, je odkaz na zmluvu Bitcoinu a vraciame sa späť do PancakeSwap. Pridáme to v hľadači a ak sa nám to neukáže, ideme do správy tokenov, čo vidíte. Správa token tu. A vyberieme tokeny a pridáme ich. Týmto spôsobom uvidíš, že to môžeme importovať. Rozumieš? A budeme mať... V tomto momente už máme pár Satoshi K hore, čo je to, čo chceme predať. A to sú naše denné odmeny, ktoré dostávame. Môžeme to predať raz za mesiac, každých 6 mesiacov, raz za rok, každý týždeň, ako chceme. Dáme Satoshi K. Máme v protihodnote Bitcoin z K. Vidíte to dole a potom vidíte dole slippage 0,1. Ak si všimnete. Je tam 0,1. Je veľmi dôležité, aby ste to videli. Klikneme sem, aby ste videli, ako to upraviť a vidíte, že je nastavené na 0,1. Dáme to na 1. Ako náhle je slippage nastavený na 0,1, ideme swapovať, stlačíme tlačidlo, swapujeme a týmto spôsobom sa autorizuje zmena a keď sa objaví zelené okno, ako vidíte hore, znamená to, že sa to perfektne swapovalo. Čo teraz urobíme? Tak sa vrátime do našej peňaženky a pozrieme sa, ako sme zmenili Satoshi K, časť Satoshi K a máme Bitcoin z K. Vidíte, tu máme naše 1971 Bitcoin z K. Veľmi pekne ďakujem. To je videonávod na webovej stránke bitcoin.com financie. Viac takýchto videonávodov